Mimoriadne schôdze sa minulý týždeň otvoriť nepodarilo. Budúci týždeň tu bude opäť snaha rokovať. Smer podal ďalší návrh. Otvoria tentokrát schôdze, to je otázka na Juraja Krúpu z poslaneckého klubu SAS a šéfa Brannobezpečnostného výboru. Vítajte v relácii do slova. Ďakujem za pozornie a dobrý deň. Pán Krupa, poďme najprv k Ukrajine. My sa totižto rozpávame 23. februára a práve 24. februára nad ránom vpadli teda ruské hmm. vojska na územie Ukrajiny. Keď sa pozrieme na to, ako sa Slovensko postupne vyvíjalo v tých názoroch na Ukrajinu a na celý ten konflikt, tak z toho eurobarometra nevychádzame veľmi dobre, pretože 49% Slovákov schváluje kroky Únie na podporu Ukrajiny, ale... Keď sa pozrieme na ten priemer Únie, je to 74 z Ukrajiny, kde je tá podpora 90 A napríklad 47 Slovákov podporuje sankcie, vojenskú a humanitárnu pomoc, zase ten európsky priemer je 73 Čiže čo robíme zle, keď vidíme, že evidentne je napadnutá i Ukrajina, evidentne sú tam ukrajinskí občania, ktorí trpia a Slováci ani nie polovica Slovákov to podporuje, aby sme Ukrajine pomáhali? To je výsledok... 20 rokov alebo možno viac určitej formy dezinformácie a prepájania slovenského vlastenectva s rusofíliou. Jednoducho dnes veľmi ťažké nájsť práve v tom spektre ľudí, ktorí si o tvrdia, že sú vlastenci, takých, ktorí by tvrdili, že sú vlastenci a nie sú rusofíli. A toto sa jednoducho pretavilo do našej spoločnosti samozrejme tá vníma Rusko ako nejakého slovanského brata, zabúdajúc pritom na to, že aj Ukrajinci sú naši slovanskí bratia, aj Chorváti, aj Poliaci, aj ďalší. Vidíme, že Rusko sa správa ako imperiálna veľmoc, jednoducho vraždí Ukrajincov a nezáleží im ani na vlastných občanoch, teda na Rusoch, ktorých tam posiela najatky. Toto všetko sú naši obyvateľia, ktorí teda podporujú Rusko, schopní ignorovať a jednoducho slepo nasledovať kremelskú propagandu. Máme tu samozrejme takých, ktorí tu tvoria tú piatu kolónu, či to je Fico alebo fašisti, ktorí tu naďalej šíria a zneužívajú tie dezinformácie, ktoré sa šíria na Slovensku a takýmto spôsobom sa snažia si získať sympatie. Ľudí a čím väčšie sympatie majú, tým viac vidíme, že sa prepadáva práve zdravý rozum do pivnice u nás na Slovensku. Čiže máme tu veľký problém, s ktorým budeme musieť ešte pracovať. Samozrejme, treba spomenúť aj to, že to pramení aj z určitého sklamania, ktoré tu predviedla. Uh, niektorí, ktorí tu niektorí politici, ktorí sa tu dostali k moci. A uh, môžeme spomenúť napríklad pána Matoviča, ktorý to dokázal doviesť do absolútnej vyvrtky, že 90 Slovákov ho neznáša. Čo znamená, že to malo za následok aj to, že je znížená dôvera v inštitúciách štát ako taký a teda potom aj presúva sa tá dôvera k antisystému a k Ficovi a k podobným kreatúram. Čiže je tu podľa vás teraz nejaký narratív, že všetko, čo spraví vláda, je proste zle? No, bohužiaľ, je to... Ani by som nepovedal, že všetko, čo spraví, ale jednoducho je tu taká tá emócia, ktorá je medzi ľuďmi a na tej bude potrebné popracovať. Pretože tieto ďalšie voľby budú milníkom, že či sa staneme autokraciou a alebo naďalej zostaneme demokraciou. To, myslím si, že to budú veľmi zásadné voľby. Takže uvidíme, ako situácia vyvinie. Podľa mňa u nás ten problém je, že skoro každé voľby sú presne o tomto istom. My máme jednoducho polarizovanú spoločnosť, ale to je úplne bežné u nás, nie je to žiadny nový fenomén, tá spoločnosť je polarizovaná už dlhú dobu a samozrejme, že k tomu prispievajú aj niektorí politici, ktorí využívajú vyslovene demokratický systém na to, aby ho... Aby ho a aby sa prostredníctvom demokratických procesov dostali k moci a vytvorili si z toho autokratický systém. Pretože už napríklad pán Fico teraz raz prišiel o moc a zistil, aké to je trpke a bojí sa, aby sa mu to znova nestalo. Čiže urobí všetko preto v budúcnosti, aby si ju zabetonoval. A to je klasický spôsob populizmu, polarizácie a tzv. postpravdy. Post... Ale nie je to trochu strašenie spoločnosti hovoriť, že po týchto voľbách je tu reálna šanca, že môžeme stratiť demokraciu? Jediný, kto tu straší spoločnosť, je pán Fico rôznymi sprostostiami, ako je napríklad mobilizácia a vysielanie našich vojakov na Ukrajinu. A to si zoberme, prosím vás, pekne. Nie on konkrétne to hovoril, ale jeho ľudia na jeho tlačovke. A ja si myslím, že on neprotestoval ani nepoprel že by niečo také z úst jeho kolegov nebola pravda. A, to si zoberme, že tak oni teraz prišli do parlamentu s tým a chcú otvárať rôzne zbytočné schôdze, napríklad GMIG-29, a teda ich vyslanie alebo dodanie na Ukrajinu, kde oni tvrdia, že vláda nemá kompetencie na to, aby tieto MIGy vyslala alebo zaslala na Ukrajinu, ale zároveň na druhej strane sú schopní tvrdiť, že môže zvolať mobilizáciu a poslať našich ľudí na Ukrajinu, kde to, to sú akože neporovnateľné veci, kde akože už kompetencie by mohla mať. Hej? Čiže si v sami protirečie a to presne vysvetľuje ten narratív toho populizmu, toho zastrašovania, kde v podstate vy vytvoríte nejaký problém, vystrašíte ľudí a potom prídete a poviete, že ja ho vyrieším. To je, že typu, ja neviem, zabránim tomu, aby krokodíly na Slovensku vraždili ľudí, tak jednoducho sa postavím proti tomu, aj keď to krokodíly nie sú, ale ľudia sa vystrašia a potom príde a povie, pozrite sa, ja som tu a už krokodílov nie. Čiže toto je ten... Tie paradigmy, ktoré používa tento, táto kreatúra a ja si myslím, že. Dostaneme no sa aj k tým mimoriadným schôdzam, aj k všetkému, trochu vás preruším. Vy ste povedali, že je tu problém, na ktorom potrebujeme pracovať, hybridné hrozby alebo propagácia z Kremla. Čo sme ale robili doteraz? Ako sme s tým problémom bojovali? Uh, nikto s tým nebojoval bol, samozrejme, boli to mimovládne organizácie, teda tretí sektor, bolo to niekoľko politikov, ktorí na to upozorňovali, ale my sme tu nemali systematický boj, nastavený na boj proti dezinformáciám, hybridným hrozbám, alebo ke, ako chcete to nazvať, zástupná vojna, vojna v informačnom priestore, proxy vojna. Tých názov je strašne veľa a existujú ta, takýto spôsob vojny je tu už tisíc ročia. Čiže to nie je nič nové, len jednoducho sme to buď podceňovali, alebo sme to ignorovali, ako to bolo teda zo strany predošlých garnitúr, kde uh, predošlých garnitúr najmä Fica. Ktorý, no, ale zliala e, aj táto vláda predsa. Tak pretože môžem, v roku 2022, ja, no. dám priestor, aby ste dopovedali len to doplním. V roku 2022 prišla tá vojna, ale už od roku 2014 vieme o tom, ano? aká je situácia na Ukrajine. Čiže keď nastúpili ministri na svoje pozície, prečo sa viac nevenovali tomu, že tu máme nejaké hybridné hrozby. Potom v februári prišlo blokovanie webov, ktoré bolo len nejaké krátkodobé poriadne nevysvetlené, čiže prečo sme to nerobili viac? A, mohlo sa možno urobiť viac, ale ako ste to správne naznačili, vojna je tu od roku 2014, nie od roku 2022. Videli ste predlžú garnitúru robiť niečo s tým. Práve naopak. A, no, ale táto garnitúra a, vedela, že niečo také a, sa deje minimálne od a roku 2014. Keď ma necháte dopovedať, tak vám to poviem. A, a, to, čo nastalo tu, bol záujem s týmito vecami robiť, len to je dlhodobý proces. To neurobíte zo dňa na deň. Nezmeníte emócie alebo zmyšľanie, zmyšľanie ľudí alebo tú paranoju, ktorá je tu šírená zo dňa na deň alebo za rok. Okrem toho, si veľmi dobre spomíname, ako to bolo počas covidu, počas pandémie a čo sa dialo, ako bola Spochybňovaná, alebo bol, bol vôbec, čo vyvádzal Fico. Ja nebudem hovoriť to, čo robil Matovič a čo vyvádzal, nie. samozrejme takisto dochádzalo k tomu, že dochádzalo v podstate k spochybňovaniu tých určitých krokov, ktoré vláda robila, ktoré ale že masívne, masívne zneužíval Fico a, a rôzni konšpirátori, ktorí z toho robili to, že sme tu mali v podstate vojnu v hlavách týchto ľudí, ktorá prispela k značnej polarizácii. My máme spoločnosť podľa aj toho barometra jasne rozdelená v podstate na 50-49%. Na Áno, záleží od také no. otázky, ale 49-47%. No, je, je to jasná klasická polarizácia spoločnosti a tá je tu už naozaj dlhodobo, v podstate od doby Mečiara. Takže nečakajte, že vláda, ktorá prešla covidom a ťažkými skúškami vám túto polarizáciu dokáže odstrániť behom krátkej doby. Si to vyžaduje viacero systémových krokov a samozrejme vysvetľovanie, ale čo si to v prvom rade vyžaduje, je, je zmena systému osnovy vzdelávania ako takého. Nie je možné, aby sme mali osnovy, ktoré tu máme už ani 30-40 rokov. Jednoducho takto už dnes svet nefunguje aj tento spôsob vzdelávania nám chyba kritické myslenie. A to je to, čo nás naozaj ťahá ku dnu. Ja nehovorím, že Ostatné krajiny sú na tom ideálne, ale pozrite sa na ten rozdiel, keď ste si pozreli na iné západné teda, krajiny civilizovaného sveta, ako sa im hovorí, tak tiež tam mali protesty, tiež tam bolo, bol odpor, ale to sa nedá porovnať s tým, čo bolo u nás. Čiže my máme zásadný problém. A tento si bude vyžadovať dlhodobejší a systémový prístup, ktorý sa nedá vyriešiť, hovorím, za dva alebo za tri roky. Ten problém sa ukázal aj pri tom podplácení prispievateľov hlavných správ od ruských špiónov. No. Spravili sme niečo, aby sa podobné podplácanie už neopakovalo? Ako ste si mohli všimnúť, tak sa vtedy prijal zákon, ktorý mal blokovať tieto dezinformačné weby. To bolo ešte predtým, ako sa na to prišlo. No, no tak ako sa na to prišlo, tak... Vtedy už boli hlavné správy blokované, keď sme sa dozvedeli o tom, že to... bol prispievateľ nie, nie, nie. podplacený. To bol jeden z dôvodov, prečo boli zablokované hlavné správy. To bola spravodajská informácia, ktorá bola postupená, spracovaná a na základe toho bolo konané. Až následne potom bola táto informácia zverejnená. E, takže e, tieto informácie sú a boli. E, situácia bola taká, že teda sa zablokovalo niekoľko výbov. Návrh zákona sa predložil na ďalšie tri mesiace. Ako sme videli, tak naše inštitúcie nekonali. A ja s týmto mám trošku problém, pretože my tu máme niekoľko zákonov, ktoré sa nevykonávajú, ktoré jednoducho spravodajské služby nevyužívajú, mali by sa odovať finančné toky a podobné, a nič z toho nejakým spôsobom sa efektívne nedia. Keď sa deje, tak sa jednoducho nepristupuje k činom. Ale to si môžeme pozrieť aj na pánovi generálnom prokurátorovi, ktorý pomaly išiel dať zavrieť starostu Ladomírovej za to, že išiel rekonštruovať vojenský cintorín a nie rúsky cintorín. Ale keď tu máme šírenie poplašných správ typu mobilizácia a podobne, ktoré sú naozaj poplašnými správami, tak nekoná. Čiže toto je aj na ľuďoch, Čiže to je o tom, že nie, aké máte zákony, ako vykonávate, ale či sú ľudia ochotní to robiť alebo nie. A tuto je ten problém. Rozumiem, čo chcete povedať. Poďme k stíhačkám MiG-29. Teraz sa už podarí otvoriť tú skôdzu v parlamente? je úplne zbytočná, nevidím dôvod ju znova otvárať a samozrejme úplne hlúpo ju Fico s klerofašistami spojili tak, aby sa nemohla otvoriť aj teda aj s tebou predčasných volieb, pretože je je dohoda, alebo paduje dohoda na tom, že príde minister obrany, predloží návrh uznesenia do parlamentu, na základe ktorého sa začne diskusia o tom, že či teda s parlament súhlasí s vyslaním týchto stíhačiek alebo teda dodaním týchto stíhačiek Čiže sa neotvorí, Ukrajinu. pretože sa bude čakať na ministra obrany. Presne tak, veď taká je dohoda. Je to úplne, úplne zbytočné. To je, samozrejme, to zase treba vnímať aj v kontexte populizmu, že si z toho budú robiť tlačovečky a budú vykrikovať, ako je ignorovaný, je, ignorovaná opozícia a No, z prostosti, prepáčte. Tak opozícia má právo zvolávať mimoriadne alebo podávať návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze. Kedy to urobí ale minister Nať, aby sa o tom v parlamente mohlo rozprávať? Pokiaľ má informáciu o nariadnej marcovej schôdzi, čiže o dva týždne. 14. marca 14. to 14. marca, áno. Takže zhruba o dva týždne. Oni sú akýmsi spôsobom nedočkaví sa baviť o tých migoch. A to je, vidíte, to, sú, to je tá piata kolona, tá, tá kremelská propaganda, ktorá bude robiť všetko preto, aby zabránila tomu, aby sme pomáhali Ukrajine. Máte celý civilizovaný svet, ktorý Ukrajine pomáha, vrátane nás. A máte na strane Ruska máte Eritreu, Venezuelu, Severnú Kóreju, e, Sýriu a Roberta Fica, ktorý e, sa takýmto spôsobom správa. A samozrejme Viktor Orbán, ktorý hľada skratku do Kremla a ktorý vidíme, ako dovedol Maďarsko do úspešného rozkvitnutia tejto krajiny, kedy jeho forinty majú hodnotu vajmarskej marky, inflácia je tam 26%, Maďari chodia tankovať k nám a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho dokonca eurofondy mu boli odmietnuté. Čiže je to krajina populistická, ktorá sa hrnie do záhuby, respektíve no, aby do Aby sme ostali na Slovensku, už od darovania z 300 sa vlastne špekulovalo, či tu nebude snaha darovať aj Migy, pretože Ukrajina by ich nejakým spôsobom ešte stále vedela využívať, no. aj keď my nevieme. Napriek tomu nebola chyba zo strany Eduarda Hegera, že o tomto celom informoval na sociálnej sieti, mm. pri tom videu s prezidentom Zelenským. A ja sa na to pýtam aj kvôli tomu, že... Mohla prebehnúť nejaká odborná diskusia? Mohol minister hmm. a s premiérom sa postaviť na tlačovku povedať áno, vieme to urobiť, tuto máme stanoviska ústavných právnikov, máme na to kompetencie. A začne tú diskusiu trochu odborne, ako pustiť to na sociálne siete? Chceme darovať Migy? Súhlasím s vami. Ja to vnímam v tom kontexte, že či Eduard Heger alebo Jaroslav Naď idú alebo pracujú na nejakom novom politickom projekte, ktorý potrebuje nejakú stravu, aby mal z čoho žiť. A samozrejme, toto sa javilo pre nich ako nejaká politická téma, ktorou by mohli nejakým spôsobom na seba upozorniť, takže prišli s tým takýmto spôsobom, lebo veľmi dobre vieme, že sú iné krajiny, ktoré už dodali stíhačky Ukrajine. A k tomu len dodám, či my dodáme tých 10 či 11 kusov, z ktorých si Ukrajinci spravia 5 alebo 6 tak to nerobí žiadny zásadný rozdiel v tom zmysle, že by Rusi z toho boli nejakým spôsobom úplne rozhodnení, pretože si to poriadne ani nevšimnú v tom množstve ale vojenského materiálu. my oficiálne materiálu. nevieme, že nejaká krajina darovala stíhačky. Ale už to bolo vonku, vieme to, je to potvrdené. Bola to spravodajská informácia, ktorú som mal už dávnejšie, ale videl som už niektorých ľudí, ktorí to už zverejňovali, že ktoré krajiny to boli. Dokonca aj v jednej diskusii potvrdil môj kolega, že to bolo napríklad Polsko, Severné Macedónsko a Bulharsko, ktoré samozrejme o tom sa, k tomu, sa ne... už dlho. Áno, ktoré, samozrejme, k tomu oficiálne nepriznávajú, ale jednoducho tak urobili. A toto je taký ten zaujímavý moment, kedy v podstate aj my sme mohli postupovať takýmto spôsobom, pretože si to zoberme z inej strany. Môže prísť minister obrany do parlamentu s nejakým návrhom uznesenia, na základe ktorého ten parlament schváli to vyslanie, ale tú zodpovednosť aj tak preberá vláda. Tu zodpovednosť preberá vláda za vyslanie alebo za dodanie tých, tých stíhačiek. Čiže nič sa svojím spôsobom na tom zásadne nemení. To, že budeme mať odobrenie parlamentu k uzneseniu, uzneseniu, ktoré nie je právne záväzné, to je naozaj len také akože politické, nejaké už akože odobrenie, ale zodpovednosť preberá vláda. Áno, Čiže... to je pravda. Napriek tomu, čo ste povedali, že teraz je už jasné, že viaceré krajiny odovzdali stíhačky, neurobili to oficiálne, politici smeru označujú kroky, že by Slovensko poslalo stíhačky za zaťahovanie Slovenska do vojny. Keď je tým faktom, že to nikto neurobil oficiálne, že tie stíhačky tam dal, Slovensko by vlastne bolo prvé, ktoré by takto vyslalo stíhačky na nie, Ukrajinu? Nie. Už som vám to povedal. Ale v tom čase to nebolo oficiálne, keď to tie krajiny. To nevadí, urobili. ale myslím si, že tá informácia by sa dostala tak či tak von, aby bolo jasné, že nie sme prví. Či by to nebolo iné z pohľadu nebolo. napríklad Ruskej federácie? Nie, keď tam... a čo, čo to z pohľadu Ruskej federácie mení? Je to vyššie 60, možno 70 krajín, ktoré dodávajú vojenský materiál rôzneho druhu. Uh, Ukrajine. Tak ľudia tu môžu mať reálne obavy. Ale ľudia majú Z toho, zbytok, ako to je, sa zachová vidíte, A znova federácia. opakujete uh, narratív populistu Fica a týchto konšpirátorov. neopakujem narratív, no, snažím sa pýtať za ľudí, ktorí môžu mať reálne no, ale obavy. Ale to sa ma pýtajú všade a všetci a pýtajú sa ma to isté, ja to isté odpovedám. Čiže on sa takýmto spôsobom dostáva do povedomia obyvateľov, lebo sa pýtate, či sa majú ľudia báť. A ja im môžem povedať stokrát, že sa nemajú báť, lenže vidia, že tam vojna je. Len fakty sú jasné. Už sme dodali x vojenského materiálu, nič sa nestalo. Keď dodáme ďalší, nič sa nestane. Či je to Dánsko, ktoré dodalo už neviem koľko x vojenského materiálu, alebo Fínsko, ktoré je na hranici a je oficiálne neutrálne, alebo ktokoľvek iný, ktorý dodáva vojenský materiál, bol Ruskom napadnutý je s Ruskom vo vojne? My sme v aliancii, my sme v NATO. To znamená, že keď Rusko napadne nás, napadne celú alianciu. A toto si Rusko nedovolí, pretože nevie sa prebiť ani cez Ukrajinu. Čiže v takáto je situácia to, čím straší Fico a jeho noh sú konšpirácie a to je kremelská propaganda. Nič iné. Nič nikomu na Slovensku nehrozí ani nebude hroziť. Vy si myslíte, že keď z tých 11 stíhačiek uh, Ukrajinci spravia 6, že to Rusi nezvládnu, že to psychicky nezvládnu a že sa budú chcieť... Je ja povstiť... vlastne neposledné, čo si myslím ja. No, ja sa vám tak... snažím v tomto rozhovore robiť oponenta, len aby som to vysvetlila. Čo by bolo s tými stíhačkami, ak by nešli na Ukrajinu? Je vôbec nejaká šanca, Zniju. že by sa predali? No možno by sa niekam predali, ale neviem, kam by sa predali. Ja neviem, možno do Toga alebo Ugandy. Ja neviem, za koľko, koľko si taká krajina môže dovoliť. Takže je to zbytočné, je to úplne zbytočné. Máme tu jedinečnú šancu, ako by sme mohli za to získať nejakú finančnú náhradu, naozaj adekvátnu, alebo prípadne nejaký iný vojenský materiál, vymeniť to za niečo, čo posilní našu obrannú schopnosť a ušetrí peniaze daňového poplatníka. Čiže Fico... V podstate poškodzuje nielen národno-štátny záujem a títo ľudia, ktorí to, ale poškodzujú aj hospodársky záujem. To isté sa musíme dostať k jednej veci a to je to, čo Fico vykrikuje, že už ani náboj na Ukrajinu. My tu máme situáciu, kedy sa zviecha slovenský zbrojársky priemysel. A áno, priznajme si, aj vďaka konfliktu na Ukrajine, kde či je to Constructa Defense, ktorá vyrába naplné obrátky, hľadá nových ľudí, aby ich zamestnala, aby vyrábala hufnice, ktoré má dodať na Ukrajinu. Či je to ZVS, ktorá vyrába municiu DMD Holding hľadá nových ľudí, nových zamestnancov, X firiem. Teraz si predstavte, že Fico sa vráti k moci a ako on v 2006. vykrikoval, že on pozdvihne slovenský zbrojovský priemysel, tak nič s tým neurobil. Teraz by prišiel, aby ho zavrel by normálne zastavil výrobu týchto, týchto zbroje, zbrojarských podnikov, lebo už ani náboj na Ukrajinu. Čo by e, prišlo k totálnemu poškodeniu hospodárskemu a v podstate hrozby totálnej likvidácie, opätovnej likvidácie Slovenského zbrojárskeho priemyslu, ktorý sa zviecha. Čiže toto sú všetko buď populizmus, alebo je to zámerné škodenie Slovenskej republiky e, v záujme asi niekoho iného. Aké sú vlastne nálady v parlamente? Je vôbec šanca, aby to v Národnej rade posvetili vláde? No, čo myslíte, tie migy? Uh -huh. No, predpokladám, že áno. Ja teraz neviem hovoriť za iných. Neviem sa ma vyjadriť, ako sa k tomu postavia. Ja neviem, voláno alebo sme rodina, to sa treba pýtať ich. Ale ja očakávam, že sa nájde aspoň 76 takých, ktorí si vnímajú kontext ako taký a budú sa vedieť zachovať správne. Poďme ešte k predčasným voľbám a tomu možnému novému termínu. Vy ste sa už vyjadrili, že podporujete aj ten júnový termín a že sa o ňom rokuje. Richard Sulík vo svojom blogu, ktorý nedávno zverejnil, napísal, dohoda bola na septembri, nehovorím, že nebudeme súhlasiť s júnom, ale mali by sme to vedieť vysvetliť. Z toho blogu je viac menej jasné, že on je teda za ten september, čiže je to tak, že hľadáte ten spôsob, že ak to budete vedieť vysvetliť, bude to jún a keď neostanete pri tom septembri? No situácia je zatiaľ daná. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Máme ešte nejaký čas na to, aby sme prípadne rozhodli ináč. Uvidíme. To ja vy ste sama. povedali, že rokujete na klube. Čiže tie ja, rokovania sú neni uzavreté? Tak uvidíme ešte, ako sa situácia vyvinie. No, ja, ja o tom diskutujem na klube. Takže stále ste vy aj za ten júnový termín? Ja sa tým netajím. A ste v klube osamoteným? Nie. Je to tak pol na pol. Viete to povedať, lebo to ono to skôr hovoriť. vyzerá tak, že Richard Culi chce, aby tie voľby boli v septembri. Nie, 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 To vám nebudem hovoriť, aká je situácia na klube. Ja, ja si myslím, že on sa snaží naozaj dodržať tú dohodu. Je to jednoducho povedal si dobre, ja som sa takto dohodol a idem idem to dodržať. Je to jeho rozhodnutie. Na druhej strane, veď dobre viete, že sa júnu nebráni a ja si spomínam, to je koľko to je mesiac dozadu, keď bola dohoda na septembri a potom prišli hrdinovia socialistickej práce typu Matovič a ďalší, ktorí začali vykrikovať, že však on, jún je v pohode, však oni rátali s júnom. Tak sme vtedy sa rozhodli, že dobre, tak zvoláme teda stretnutie, kde sa stretneme a dohodneme sa teda na tom júni. Myslíte si, že tí, ktorí hrdinsky hovorili, že oni sú v pohode za júnu, prišli, no neprišli. A povedali, že ešte nám odkázali, že nech nebláznime, nech nerobíme zmeny, že sme sa dohodli. Hej tak sme sa dohodli, tak sme sa, dobre, v poriadku. A teraz znova máme takéto reči, čiže otázka, máme znova my otočiť a tlačiť teda našich kolegov, s ktorými sme sa dohodli, že tak teda to poďme znova zmeniť, aby zase na nás vykrikovali, že tak vy ste to zase zmenili. Však nech sa páči, veď keď v Olano nevylučujú Jún, tak nech to povedia. My, my, sme úplne v pohode. my sme úplne v pohode. Čiže budete čakať aj podľa toho sa zariadíte, ako sa zachová Olano? Chápem to správne? Nie, tak um, uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Hovorím, keď nech sa páči, keď to chcú, aby teda bol jún, my sme otvorení, my sme pripravení o tejto téme diskutovať, nemáme s tým žiadny problém. Máme ešte niekoľko dní, je to tuším čas do 2. alebo 3. marca, dokedy uh, sa môžeme zvolať schôdza, nemusí sa ani na nej veľa diskutovať, môže byť 5 minútová, kde sa navrhne 24. jún a to sa odsúhlasí. Nech sa páči, ale však Dohoda, my sme pripravení. Není problém. Len to je na nich. Akože my držíme dohodu. Oni majú vyjadrenia, ešte raz vráť, mali vyjadrenia. My sme povedali, dobre, tak sa poďme dohodu na júni, pretože to bol jeden balík ústava a prečasné voľby. Ano. A ako vidíte, zatiahli chvôzd, jednoducho sa skovali. Potom teraz znova začínajú vyliezať, že však jún, akože v kastu v každú to počúvam z úst. Tak nech sa páči. Poďte. Kto vlastne navrhoval ten september? A to ja neviem, ja som nebol na tých rokovaniach. Ja len viem, že v Olano vôbec mali s predčasnými voľbami nejaký zásadný problém. Hej, však to aj sami hovorili, bolo niekoľko ano, hovorili tlačoviek, tam. ktoré že oni odmietajú akékoľvek predčasné voľby a urobia všetko preto, aby predčasné voľby neboli a nebudú súhlasiť. Vieme veľmi dobre, ako keď došlo k odvolávaniu vlády, tak vtedy bola dohoda, že sa zmení ústava a tá dohoda bola vtedy s Tarabovcami, že oni mali podporiť, vtedy, kde zlyhal Šelík a Zožitňanskou, so a mali podporiť dohodu, že ak sa teraz zmení tá ústava, tak bude, budú voľby v septembri. A to bola dohoda Matoviča, teda Olano s Tarabovcami, ktorá im nevyšla, ale vďaka Šeligovi zo so tam bolo 74-76, potom už následne došlo O odvolaniu vlády, kde sa vlastne znova ukázalo. Čiže toto sú všetko jasné indície, ktoré dokazujú, že odkiaľ to išlo no, v poriadku. Akože, lebo ja vám poviem, Olano prostredníctvom svojich zástupcov navrhoval x zmien do ústavy vtedy, ktoré podmienovali tým, že keď sa toto príjme, tak vtedy budú predčasné voľby a tak ďalej, kde v podstate došlo k tomu, že sme tomu zabránili a došlo iba k jednej zmene a tá zmena bola práve na, na, tom, na tom volebnom systéme. Takže v poriadku. A vtedy preto aj došlo k tej dohode. To, že vidíte, pán Matovič najprv hovoril, že to bol Sulik, potom hovoril, že to bola dokonca pani prezidentka, ktorá chcela september. Takže myslím Richard, si, že... Všetky hovoril, že to bol Jan Bude, kto navrhoval ten september? V poriadku, tiež všetky indicie smerujú jednou, jednou cestou a už každý nech si z toho vyberie to svoje. Odkedy máme e, odhlasované, že to bude 30. septembra, prišli rôzne nápady, e, aj z dielne Igora Matoviča, ale teda aj z Olano, vieme ten nedelný zákaz predaja, obedy zadarmo, ktoré a priori asi ani nie sú zlé, ale zároveň tam ostala aj tá možnosť daňového bonusu, nevieme, z čoho tie obedy zadarmo budeme financovať. Potom tých 500 pre a tak ďalej a tak ďalej. Prezidentka to nazvala smršťou. Hm. Keď Richard Sulik hľadá niečo, čím by, vedeli, čím by ste vedeli vysvetliť, ten súhlas s Junom, toto by sa nedalo vysvetliť? že je to taká smrže že radšej chcete, aby to bolo skôr? Pani redaktorka, je to úplne jedno, kedy v tomto prípade by boli voľby, pretože schôdze sú naplánované do júna. Takže keby sme si teraz aj stanovili 24. jún, nič sa v parlamente nezmení. Mám to nejak zopakovať? Nič sa v parlamente nezmení. Do júna, či budú júnové alebo septembrové voľby, nič sa v parlamente nezmení. Takéto, takéto návrhy zákonov budú prichádzať ako na bežiacom páse. A čím bližšie budú tie voľby, tým ich ešte viac príde. Máme poslancov, ktorí sa nepodarilo sa im nejak sa prezentovať za celé volebné obdobie, tak ešte to skúsia nakoniec. Takže tak minimálne je mimoriadne neštandardné, že vláda bez dôvery tu vládne takto dlho a že sa nepristúpilo čo najskôr k predčasným voľbám. Na tom sa asi zhodneme. Áno, to je niečo, s čím aj akože ja mám, mám trošku výhrady, ale zase na druhej strane nič sa nestane. Keď už teda to bude do toho septembra, prežijeme to. Je to bohužiaľ situácia, ktorú, ktorá tu nastala. Ja som to už vysvetloval predtým, čiže keď sa s tomu chcete vrátiť znova, ja vám znova vysvetlím, ako ten september bol. Myslím si, že som dostatočne to vysvetlil. Taká je situácia, jednoducho v poriadku. Uvidíme, ako sa situácia ešte bude vyvíjať, ešte máme nejaký čas. Ešte mám záverečnú otázku. Vy budete kandidovať za SAS, to myslím, že stále platím. No. S preferenciami strany to nevyzerá veľmi dobre aktuálne, teda má SAS 7,9%, to je posledný prieskum, ako Václav Hřích v rozhovore pre hospodárske noviny s Ninou Janešikovom upozorňoval na to, že SAS klesá dlhodobo. Ako to vnímate? No tak my sme nie slepí, takže to vidíme. Uvedomujeme si to samozrejme. Ja sa pýtam, ako to vnímate? Nie, či to vidíte? No tak nevnímam, tak nie som z toho potešený. Tak je to výsledok toho, čo sme tu zažívali posledné mesiace, pretože e, s, riešiť situáciu a, a tieto naťahovačky s, s Matovičom a, nás stáli veľa, ale myslím si, že a, aj z mojej vlastnej skúsenosti môžem povedať, že to bol boj, ktorý stal za to, pretože vyslovene si dovolím povedať, že to bol národno-štátny záujem, ktorý sme si uvedomovali, pretože ja vám to ešte budú vychádzať veci von, čo pán Matovič na svojich zahraničných cestách povyvádzal. Napríklad si spomenete na pána Makrona, kde vyhlasoval, že veľkú bombastickú vec pripravili a tak ďalej. Toto všetko ešte sú informácie, je ich strašne veľa, ktoré časom samozrejme pôjdu von, kde si ľudia budú stále viac a viac uvedomovať, aké škody tento človek robil počas svojho pôsobenia. Jednoducho bolo potrebné ho zastaviť. Bolo Čo bolo potrebné hodol s Macronom? To si nechám na neskôr, bola to zaujímavá a zábavná historka, ktorá ktorá priviedla k takým tým prvým skúsenostiam pána prezidenta Macrona a celú jeho administratívu s pánom Matovičom. Kedy pochopili, že čo to je za človeka a je to, je to niečo, čo, na čom sa ešte zasmejeme, ale to, tých, tých, takýchto historiek je, je viacej, čiže to budú ešte, ešte zaujímavé veci. Ale určite, to nechcem tu teraz pre, prezrádzať. To príde čas a, a kontext, kedy sa k týmto veciam dostaneme. Takže si to necháte do kampane? To si necháme na neskôr, teraz nemyslím, že to by do kampane, ale určite príde ten kontext a, a, možno, že relatívne skoro. Dobre, tak sa na to počkáme a budeme samozrejme sledovať, ako dopadne ten budúci týždeň a mimoriadne schôdze. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli Často bol poslanec ASAS Juraj Krupa. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.